Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole reťazce a čaká nás druhý level v tejto časti. A našou úlohou je spočítať počet samohlások v danom texte. Takže ako parameter môžeme dať reťazec, bude to reťazec. A urobíme to tak, že ten reťazec premeníme najskôr na pole písmen. A to vďaka metóde split. Získame pole písmen, tu dáme dva apostrofy po sebe, bez medzery, tak rozdelíme reťazec na pole písmen a keď budeme mať to pole písmen, potom použijeme metódu filter, ktorá nám odfiltruje spoluhlásky a keď tá metóda filter bude fungovať správne, tak potom nám stačí zistiť dĺžku toho pola a to bude aj dĺžka pola samohlások. Tú metódu filter musíme teraz zadefinovať. Použijeme tam šípkovú funkciu. Budeme mať písmeno. No a ideme tú šípkovú funkciu. To písmeno zostane alebo zaradí sa do toho odfiltrovaného pola vtedy, keď to bude niektorá samohláska. Buď A, E, I, O, U. Ako zistíme, či to písmeno je niektoré z týchto, takže použijeme metódu obsahuje. Táto metóda pracuje aj hlavne s polami, ale reťazec môžeme brať ako pole písmen. Takže či obsahuje dané písmeno. A ak obsahuje, tak toto nám vráti pravdu, takže ten prvok to písmeno bude v tom odfiltrovanom poli a potom už stačí iba zistiť dĺžku. Vyskúšame si, či som neurobil nejakú chybu. Všetko v poriadku. Chyba je, nemala by byť medzera tu. A už nemáme ani žiadnu chybu elegancie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.